Ahojte, takže dneska vás vítam u nového videa a je zase o slizoch. Ale najprv dopredu vám chcem povedať, že dneska majú všetky Lilien meniny a ja som Lilien, takže ja mám tiež meniny a ukážem vám, čo som dostala. Takže, dostala som tento kryt na mobil a potom ešte tento, ten už som si dala, lebo je nádherný. A toto, kam už bolo, to je na kryte, to není nálepka. To si nevšímajte. No vidíte, čo tam mám rozohraté. Dúchajte, kebyže si ma chce niekto na Robloxe pridať vo friendoch, tak ja vyzerám takto. Volám sa, v skutočnosti sa tam volám, že Lilu, veľké L, malé I a potom, že veľké L, malé I, veľké L a 3 veľké Účka. A potom sa to bez medzier 3, 1, 3 a vyzerám takto. Áno, mám Robloxy. A tu sa volám, že potom hore nájdete Lily s Y. O, tak sa volám. Dobre, a mám 281 friendov a vy môžete byť moji 282 friendovia. A hrávam najčastejšie teraz túto hru. Grow Garden, ak niekto pozná, tak dajte like. A aká je vaša obľúbená hra z Robloxu? Tak to mi napíšte dolu do komentárov. Takže tieto dva kryty. Potom som ešte dostala toto. Oxo. Ak ho máte radi, tak napíšte dolu do komentárov, že máte radi Oxo. A potom ešte dostanem neviem čo od babky, detka a tak. Dobre, takže teraz sa vrhneme na tie... A ešte som zabudla na jednu vec, že včera som vyrábala, keď som pozerala Harryho Pottera, som vyrábala bubble gum. Viem, že tam sú 2 B, ale pomýlila som sa, už som to nechcela opravovať. Počkajte, kamarátka mi poslala hlasovú správu. Ja si to idem rýchlo vypočuť. Počúvajte. Mi volala aj. Nač, som nevedela. Wow, to Xixovi som chcela aj ja. A obaly sú vážne moc pekné. Dobre, odpíšeme, že ďakujem. Odfotím si vás pekne. Tak ho to jej pošlem. No, tak nepošlem. Zajtra. Dobre, takže tento bubble gum, toto som ja a nafúkujem obrovskú bublinu. Tuto vzadu je Common, Rare, Epic, Legendary a je to takto môj profil. A je tu aj napísané, že minigum, troll gum, lebo som nevedela, jaká guma ešte môže byť troll gum, mega gum a big gum. Čo myslíte, že tam bude? To mi tiež napíšte do komentára. A inak nezabudnite dať like, odber. Nie, nezabudnite dať odber a zvonček. Dobre, takže vrhneme sa na tie slizy. Dobre, takže ja som si bola, tuším, to bolo, predvčerom, alebo včera som si bola kúpiť nový sliz. Tento. Som si bola kúpiť nový a tento už je taký troška starší. A ten tretí taký, to neviem, kde je, lebo asi už sme ho vyhodili. Dobre, takže otvoríme si najprv tento. Dobre, takže otvoríme si ho.
sú tam guličky. Ako aj v minulom videu sme tam dávali tie guličky. Ak si niekto pamätá a videl to. Dobre, takže slíz vyzerá takto. Inak, to sa mi stalo. Ja tam mám taký záder, že som to s nimi nevydržala. Dobre, takže ak niekto pozná toto, počkajte. Dajú sa z nich robiť bubliny, ako som hovorila. Pozrite, A inak pozerajte na jednu vec, čo na tom slíze milujem. Tak to dúfam, že to vidíte. Milujem na tom bubliny a toto. Ejha, pardon všetci. Dobre. Prepáčte, ten telefon tak padá. Dobre, takže ten si necháme vytiahnuť, lebo mám pre vás nachystaný ešte jeden špeciál. Pozrite bubliny. Dobre, takže to necháme tu. Dobre, tak poďme otvoriť ďalší. Dobre, mám tu ten ďalší. Ten je taký pekný. Počkajte, pozerajte. Tuto to budete vidieť. Dobre, takže aj tento si tu teda môžeme nechať. A teraz poďme na ten špeciál. Tada, toto je špeciál. Dobre, je to stedička, ešte som to neodbalovala, alebo som to nechala až pre vás. To sú ako keby také malinké perličky. Dobre, takže poďme si ukázať, ako to tam dávam. Dobre, takže najprv si dáme ten nový. Najprv si to takto po celom. Teraz zoberieme guličky. A pekne si ich tak... Wow! Troška viacej som to prehnala. Nemá mi tam byť vidieť tvár, ale tak prepáčte, ja to ináč neviem. Čakajte, ja to teraz zamiešam. A teraz pozrite. Jaké to je pekné s tými guličkami. Ups. Pardonate. Aj. Oni sa mi tu rozmnožujú. Sa tu so mnou zahrávajú, ako keby, že mám času kopu. A tu je ešte jedna. Už ma to sviet nebaví. Dobre. Takže tiež to rýchlo zamaskujem.
Ježíš, vypadávajú potom, keby ste chceli vedieť. Dobre, takže tak to je prvý, na prvom to je. A poďme teda. Ukážte, toto je ten. No hej, či toto? Toto je od toho. Dobre, takže, aha, pozrite tak. A ideme si aj rovno s tým pripraviť, ako keby takú jednu jahodovú vec. Dobre, takže zoberte takto slíz. Ja som do tohoto preto to dala. Takto si to tam pekne potočím. A teraz na vrch dáme ešte šprtky toho slízu, šprtky týchto oných koraliek. Na krásu. To natáčanie s tým leukoplastom vyzerá hrozne, však. Tada! Dobre, ideme na... A teraz to už len treba zatvoriť. Tak, zatvoriť. A máme to. Dobre, teraz ideme teda na ten ďalší. Takže už to rovno celé miniem. Mne troška spíchají niekde. Jakože jo. Ináč viem trocha po česky, takže... Nie, viem po česky, takže... Dobre, teraz chvíľku budem rozprávať po česky. Oni troška spíchají, jako jo. Nevím kam, jako, ale dobře. Jsem s tým jako v pohodě, jo. Jako v pohodě, jako v pohodě. Takže takhle to vypadá. I s těmi kuličkami, jo. Teď to taky takhle dáme do toho kyblíka, jo. Kyblíčko. A teď to už jenom hezky posypeme. Takhle. Dobře, takže je to už pěkně hezký. Dobře, teď to jako zatvoríme. A máme to taky. Zvládli jsme to jako po česky, jo. Dobre, takže ja sa dneska s vami lúčim. Budem rada, keď sa na moje video pozriete aj na budúce. Tak zatiaľ ahojte.